11. novembra presne na Martina sa Senicou už po 8 krát tiahlo martinské svetlo. Stovky ľudí s lampiónmi prešli od davu až na námestie Oslobodenia. Martinské svetlonosenie sa radí k najobľúbenejším podujatiam v našom meste čo do návštevnosti a z roka na rok má stúpajúci trend. Od prvého ročníka, kedy to bolo ešte na Malom námestí, tak tá tendencia je naozaj stúpajúca, je to úžasné, ľudia sa zabávajú, vnímajú tú akciu pozitívne, takže super pocit. Rodičia i starí rodičia vzali svoje ratolesti, dali im do ruky lampióny a vyrazili na jesennú prechádzku. Na námestí Oslobodenia bol pripravený program, kde sa dozvedeli opäť niečo z histórie Senice. Sviatok svätého Martina je v Senici sviatkom svetiel, čo symbolizovali nielen lampióny, ale i svetelná show. Členovia skupiny Inspinia z Bratislavy čarovali s moderným LED osvetlením, ale i s ozajstným ohňom. Atmosféru martinského svetlonosenia si vychutnali i hostia z Piešťan a Hnúšte. Som veľmi rád, že mám tu možnosť to dnes vidieť, pretože som veľa počul, avšak do dnešného dňa som nemal možnosť to zažiť na vlastnej koži, takže musím povedať, že atmosféra je tu super, je tu množstvo ľudí. Páči sa mi, že na tomto podujatí bola použitá aj téma takých merú 8 rokov, pretože ja som viceprimátorom Hnúšte a odtiaľ pochádza napríklad Janko Francisci Rimavský, ktorý bol vodcom dobrovoľníkov v tom 48. roku, takže mám k tomu vzťah a páči sa mi, že to mesto si ctí túto tradíciu a tých ľudí, ktorí vtedy bojovali za nejaké naše národné veci. Je pre vás tu podujatie inšpiratívne, že by ste si také niečo preniesli aj k vám? Určite, páči sa mi, lebo vždy, keď sa robí s deťmi, tak je to krásne a vidím, že tie deti sú šťastné, že môžu niesť tie lampióny. Je to pekné, tá myšlienka s tým púšťaním balónikov a tak, takže možno urobím niečo také aj u nás. Ma to veľmi zaujalo, takže do budúcnosti budeme určite rozmýšľať nad tým, že niečo podobné spravíme. Na svätého Martina sú v mnohých obciach hody. Martinské svetlonosenie nie je o jedle a pití, ale o tom svetle, ktoré má posvietiť do všetkých kútov našej duše. Pre mesto je záujem návštevníkov svojím spôsobom zavezujúci. A každý rok sa snažíme zlepšovať a rozširovať kultúrny program a v podstate nejaké pridané hodnoty máme naplánované aj do budúcnosti.